Ale nevyvalím tamto. Vieš myslím? Kurva! Máš to jak chytiť? Pusť. No, Na to sa nezví. no to ti hovorím. Ja ti to pomôžem, tak. Ono to môže aj... To je krivo, preto to Padne. Nezvíhnem. Idem dolu. Puść to. Nie, ja to dám dolu. Co to poď? Ideš? No poď. Teraz dám ti to, daj, dáme. Polož. Nepoložím, lebo to hodím o zem a bude to nakrivo. Daj, pusť, polož. Držíš? Musíš ale položiť tak, že to nepadne. Ísť tam kukni, jak nám letí. Že do ktorej strany letí. Kde? Tak by mal byť. No. A my tu veľmi veľa zvíjame. To všetko tam musí, sám. Tak. Dobre, však zatiaľ nechaj tak. Nie, že naspak dám ono. Čo? Tak. Ako som ti hovorila, prvý tam mal byť veľký tam a mali dvíhať tam. Chápeš? Vieš čo myslím? Tento... Hej! Ale kde dáš to ten kol, kde by si tam vysunula ho? Kde ho položíš? Rozumieš ma? Čekaj, tu postavi. Čo máš kľúče? Hej, tu je kľúčik. Nie znam jak. Nemyslím, že to je také. Joj, Prestaň. šarklot. Prestaň. Nie je tak úplne, že to je to tak plánov, nemáš to prúd. Keby ja len toto držím a Domino ti to podá? Čo? Že aby A nepadlo po sebe to toto? podáme dvojo, že Že ja to dám že tu, ty pritrímeš rovno- dajak. Bo dajak tak zrobíme, znáš. Takže nespadneš. Ale ešte mi potri, či ja som rovno. Že či nie som tak. A už potom my ho dáme Hej? pridvihnúť Budete a odvíjať? podrúciť a dávať do strany, vieš, že treba. Len pozor, lebo toto moc nedrží tie stojky. To Hej, je netreba tak- si ho to opírať, hej, to je len zatiaľ na To voľno, je že len len tak, postojí, že že to jak to nespadne. bude. Budeš držať? Držím toto, keď budeš aj posúvať, tak posúvaj hore, dolu. Neviem, keď ťa pritrím. Poď hore. No. Drž. Dobre, trimem. Dobre. Ja ho rúcim tu a nejde mi ho. Tam on je zašprajcovaný, musím ísť počkať. Nejde mi ho do piči. Musí tam... Dobre. Máš? Za Boha som ho nemohol vytočiť tam. No tam zašprajcovaný. Čo teraz zle? Či dobre? Dobre je, nie? Ale trošku musíš otočiť, lebo tam máš takú medzierku, nie? Či To je nemáš? úplne jedno, jak je on. Sedí. Nie? Hej. Nie krivo? A však to už si vieme. Dobre, díky Domino. No tak keby byl tu nevyrúci, si Ale bola tak ti pasuje nevinný. 120? Už si posunieme. To už známe sa potom. Dík. To nie to zvíza. A myslím, že to Ukáže dáme. tu krátkaš. Tak keď mi stále hovoríš, že to dáš. A ja hovorím, však asi ťažko, no. No. To krátko.